Tak ahoj fanoušci IT managementu a produktového vývoje. Máme tady další díl našeho podcastu Mali. Dneska tady máme výjimečného hosta a to je CTO a CEO České spořitelny Martin Kobza. Čau Martine. Ahojte. Čaute páni a ahojte všetci na online. A ještě teda vítám Martina. Čau Martine. Čau, a já jsem Libor Beněk. Martine, já mám teda první otázku na tebe. A to je, pojďme si vysvětlit, co to je to CTO a COO. Tak začneme tými skratkami. Si spomenul dve. Formálne tam moja rola je COO, čo je Chief Operations Officer, čo znamená, že človek zodpovedný nejako za prevádzku tej banky. A je to pretože ku mne spadá IT a to, aby všetky naše systémy fungovali. A keďže banka je teraz technologická firma a žiadny servis vlastne bez technológií už nefunguje, tak preto je to vlastne podstatou toho, aby tá banka fungovala, že tie IT systémy budú fungovať. A tá druhá vec, ktorá ku mne spadá, je ešte práve, voláme to, že back office, alebo zákaznícky servis, to u nás voláme, a to sú všetky tie veci, ktoré sa stanú v tej banke na pozadí a nevyriešiš ich na pobočke. To znamená, že keď máš nejaký proces, kde niečo treba ešte spracovať nejakými ľuďmi, tak tí ľudia sú v nejakom back office a táto činnosť spadá ešte ku mne. Potom tie dve skratky, čiže CIO je Chief Information Officer, čiže človek zodpovedný za informačné technológie a práve táto ku mne tiež spadá. A tá CTO je vlastne to isté, lebo je to Technology Officer, ako som povedal. A že tie technológie sú u mňa, ale oficiálne teda tá pozícia, ako to my máme, lebo niekde CEO znamená, alebo vo väčšine organizácie práve tie technologické joby sa označujú tými skratkami, ktoré si povedal, ale u nás my máme taký model skupinový, ako RST skupina, do ktorej České sporiteľne spadá, že túto pozíciu v borde voláme CEO. Super, díky moc za vysvětlení. Za maličko. Která ta oblast tě víc baví? Vieš čo, ja mám strašne rád efektivitu a napriek tomu vždy som bol a pravdepodobne aj budem človek z technológie a cítim sa dobre na tej technologickej strane. Takže IT a technológie je tá časť, ktorá ma baví viac, ale vnímam extrémnu dôležitosť efektívnych procesov v rámci tej banky, pretože prinášajú hodnotu nielen tej banke, ale aj hlavne našim klientom. Díky za to trošku jako oslý můstek té historii, nebo co tě vlastně baví. Já bych se chtěl zeptat, kde se tady vlastně jako Martin vzal, kde se vzal České spořitelny, jaká byla nějaká taková historie? Tak ja som vlastne do skupiny Erste, ktorá je momentálne asi najsilnejšou bankovou skupinou v rámci Strednej Európy. A som nastúpil už pred 17 rokmi, takže veľmi dávno, a nastúpil som do Slovenskej sporiteľne, kde som potreboval pomôcť projektu výmeny core systému, ktorému sa úplne nedarilo. Klasika, co? A jasné, každý core systém sa hovorí, že ten, kto ho začne, ho nikdy nedokončí. A stojí hlavu dvoch členov boardu, takže výmena core systému je vždy veľmi citlivá vec, povedzme to tak. A nám sa to po mnohých rokoch podarilo a keďže sa nám to podarilo tým, že sme vybudovali na vnútorne kompetentnú organizáciu a začali sme dodávať služby, tie IT služby práve aj do ostatných bank v rámci skupiny, tak ja som mal vždy veľmi blízke prepojenie práve na tú skupinu a to ma vlastne dostalo v ďalšej fáze mojej kariéry na holding, kde som riadil digital alebo digitalizáciu na strane retailu a vlastne aj dodávku IT riešení centrálnych a tým hlavným riešením bol George. A George je vlastne najväčšie bankovníctvo v centrálnej Európe, ktoré teraz používa v 7 krajinách 11 miliónov našich klientov. A jak se vlastně dostal k tomu, že dělal tu výměnu core systému ve Slovenské spořitelně? Ty jsi měl vždycky nějak blíž k IT nebo k tomu produktu? Ja som predtým vlastne viedol také nearshoring centrum pre úplne iné industry, pre polovodičové industry, čiže čipy a pamäte a tie veci, ktoré sú teraz super hot. Tak a vlastne úplnou náhodou som sa dostal do bankingu iba kvôli tomu, že tam bola veľmi zaujímavá výzva a ja mám výzvy nejako rád. Takže to bola tá vec, ktorá ma dostala do bankingu, o ktorom som veľa nevedel, čo už teraz asi nie je po toľkých rokoch pravda,
ale stále je to proste o tom, že to bol veľký zmenový projekt, ktorý je veľa o technológiách, v konečnom dôsledku, čím je vec komplikovanejšie, je to vždy nakoniec o ľuďoch. Takže... Slyšel jsem ještě v jiném podcastu. A ešte, aby som to dokončil, čiže potom teda, čo som bol 7 rokov pri Georgeovi a proste dosiahli sme to, že sme ho z malého prototypu narolovali k tomu, čo je, a trúfim si povedať, že je tým najlepším bankingom aj v Čechách, rozhodne tým najviac používaným a najčastejšie používaným. A tak vlastne potom ďalší krok, keďže ja nejakým spôsobom cítim, že po určitých rokoch každý z nás na tom danom mieste prestane dávať až tak veľkú pridanú hodnotu a mal by sa posunúť, tak aj ja som sa vlastne posunul do Českej sporiteľne. A tu som už 4 roky. Slyšel jsem ještě v jiném podcastu s tebou, že hospodáříš teď s rozpočtem 9 miliard. Když tak mě opravuj, 8. No, 8. 8. Tak já si to chtěl trošku zvýšit. Jenom. Jenom 8 miliard. To sa s infláciou o chvíľu tam budeme. A řídíš vlastně 3000 lidí. Mm-hmm. Co jsi dělal vlastně jinak ve svém životě, že ses dostal tady v téhle vlivné pozici? Čo vždy som sa snažil robiť dobre to, čo robím, ale hlavne mať rád to, čo robím. Lebo si myslím, že nikto nedokáže robiť dobre to, čo robí, kým v prvom rade nemá rád to, čo robí. Takže ja som sa snažil vždy riešiť problémy a riešiť čoraz väčšie problémy a vlastne snažiť sa dosiahnuť, alebo aby sa mi nám, ale vždy je to tímová práce, takže aby sa nám vždy podarilo niečo, čo sa predtým ľuďom v tom danom kontexte nepodarilo. A ja mám takú špeciálnu vlastnosť v tom, že ja som od podstaty change manager, čiže vždy si myslím, že veci vždy môžu byť lepšie a neexistuje niečo ako status quo, lebo v tom momente vlastne upadáš, lebo ten svet sa niekam posúva a ty sa neposúvaš s ním. Takže práve tá snaha o to trvalé zlepšovanie a niekde asi počas tej kariéry nejakým spôsobom handling ega, ktoré všetci z nás máme a nejakým spôsobom dostane tohto pod kontrolu, aby to nebolo tak, že robíš veci práve preto, že potrebuješ niečo dosahovať, dokazovať svojmu egu, ale robíš tie veci práve preto, aby si pomohol tej organizácii, pre ktorú pracuješ. Tak to je jeden podstatný bod. A druhá vec je určite aj správny čas, správne miesto, šťastie, lebo nie všetko sa dá, alebo rozhodne nemyslím si, že v tomto prostredí a v tomto čase sa hocičo dá dopredu úplne naplánovať. Tie veci sa vyvíjajú nejak a mohli sa vyvinúť 5 inými spôsobmi. Ten handling ega, to zní jako docela zajímavě tohle. Jo. Jak jsi s tomu dostal? Že dokážeš takhle upřednostnit tu organizaci před sebou? Dostal som sa k tomu asi tak, že som si párkrát nabil držku. Nepoznám iný spôsob. Človek sa najviac posunie vtedy, keď má v živote tie momenty, kde si myslí, že je život na neho nespravodlivý, alebo tie veci sa nevyvíjajú, ako by sa mal vyvíjať. A to sú práve tie lekcie, ktoré potrebuješ, aby sa dokázal posunúť. Ide iba o to, či si to dokážeš uvedomiť, alebo to potom budeš blamovať na niečo iné. Takže ja si myslím, že každá zmena je práve príležitosť k nejakému ďalšiemu rastu a tak sa to vyvíja. No. Co byl pro tebe takový ten aha moment, když ses dostal na tu pozici CTO a COO do České spořitelny? Před tými 4 lety, když tam došel a říkal ty. Aha moment pre mňa bolo, že Česká sporiteľňa veľa vecí, tým, jak je tam strašne veľa veľmi inteligentných ľudí a má obrovský rozpočet a proste veľký priestor robiť veci, tak veľmi veľa vecí prekomplikovala a prešpekulovala. Takže to bol asi taký nejaký aha moment, kde ja si myslím, že tie najjednoduchšie veci sú tie najlepšie veci a tie väčšina tie riešenia, ktoré ty potrebuješ, sú také, aby boli jednoduché a upratané a vlastne celá organizácia išla nejakým rovnakým spôsobom alebo rovnakým smerom, nie spôsobom. Takže to bola tá vec asi, na ktorej sme začali najviac pracovať a my sme si povedali, že kam sa teda chceme dostať, mali všetci jeden smer, kam sa chceme dostať a začali tie veci zjednodušovať, konsolidovať a všetci robiť podobným spôsobom. Takže to bol asi nejaký ten aha moment, ale určite ma na tej pozitívnej strane prekvapilo to, čo som spomenul, čo možno je príčinou toho problému, že je tam strašne veľa šikovných ľudí, je tam skvelá
kultúra na spoluprácu, ľudia sa snažia si navzájom pomáhať a to robí tá banka strašne na tisícoch zaujímavých vecí paralelne. Takže čo je možno potom niekedy aj na škodu, ale v prvom rade je toto, že robíme na veľa zaujímavých veciach, ktoré ovplyvňujú život miliónov klientov v tejto republike. Takže ako prostredie, kde sa človek môže rozvíjať, je to skvelé. Dokázal bys třeba za tebe dát nějaký tip na to, jak v tomhletom množství lidí vlastně manažovat ten chaos versus ten směr? To znamená, že jdeme stejným směrem a zároveň to není jako roztříštěný všude? Ešte za mňa asi tá najdôležitejšia vec je si dobre definovať, že kde je ten sever. Čiže to je prvá vec, aby sme sa začali tam všetci nejakým spôsobom uberať. A pre nás to bolo vlastne pozrieť sa na to, ako nastaviť náš nový servisný model. My to voláme nový servisný model. Je to spôsob, ako obsluhujeme vlastne klientov a cez aké kanály obsluhujeme a aký servis im dávame. A v rámci tej našej retailovej siete to bola tá asi najdôležitejšia vec a tam som mal v Českej veľké šťastie, že vlastne medzi mnou a Danielou, čo je šéfka retailu, tak funguje extrémne dobrá spolupráca, keďže obaja sme iní, ale nejakým spôsobom to skvele funguje, že spolu sa úplne vynikajúco doplňame. Takže našli sme odvahu zadefinovať veľkú zmenu a veľký smer, kam sa chceme dostať a potom nám to trvalo veľa rokov, ešte doteraz to dobieha, aby sme strhli tých tisíce ľudí a aby išli presne tým istým smerom. A to je niečo, na čo asi nie je úplne recept. Lebo akože môžeš to urobiť brute force, ale lepšie bude asi, keď tých ľudí máš nakúpených, lebo brute force te dostane iba niekam obmedzenie ďaleko. Takže vysvetľovanie a trpělivost. Takže 1000-krát komunikácia, samozrejme. A asi začať tým, že čo sú tie dôvody, prečo to robíme. Asi začať tým, že to naplňa nejakú vyššiu víziu, lebo všetci z nás asi hľadajú to, že nechceme si iba odrobiť svoju prácu, ale chceme, aby to niečomu aj pomohlo. Chceme byť všetci v živote úspešní. A je najlepšie, keď tá naša práca pomáha proste reálnym ľuďom, niekomu v tvojej rodine alebo niekomu z tvojich kamarátov. A práve to si myslím, že je výborné na Erste a Českej sporiteľni, že to naozaj myslíme vážne zase s pomocou ľuďom byť finančne zdravejší, lebo vnímame tam vlastne obrovský gap pre všetkých z nás, a to nehovorím, že ani my sami v borde alebo naši zamestnanci už spravujú svoje peniaze najlepšie a najprospešnejšie pre ich vlastný život. Všetci z nás asi veľa robíme na tom, aby sme tie prvé peniaze získali a potom sa úplne nestaráme o to, čo sa s tými peniazmi deje a robíme veľa nesprávnych rozhodnutí. Takže to je niečo, kde je našou povinnosťou tým ľuďom pomôcť, lebo im to zmení život k lepšiemu a myslím si, že presne to je dôvod toho, prečo ten purpose u nás je veľmi silný. A teď se tady točíme kolem té změny, které mluví, že byla vlastně potřeba jako udělat. Dokážeš to nějak jako pojmenovat vlastně, co byl ten cíl a vlastně co byly ty začátky a kde jste teď? Cieľ bol veľmi jednoduchý, že v minulosti banka, alebo v minulosti, ešte to vlastne končíme teraz v tomto kvartáli, je to pre nás prelomový kvartál, lebo tie veci nám konečne po 3 rokoch práce do seba zaklapnú. Tak vlastne tá situácia bola taká, že banka má veľa rôznych unitov, alebo organizačných jednotiek, ktoré obsluhujú klientov, či už pobočka, alebo call centrum, alebo teda digitál. A u nás tie všetky veci si išli vlastným životom. Čo znamená, že niečo si nejako vybavil na pobočke, niečo si nejako vybavil v call centre, niečo si vedel urobiť v digitále, niečo si vedel urobiť na mobile, niečo iné na desktope. A pre nás bolo vlastne toto aj zdrojom obrovskej komplikácie, že veľa ľudí vlastne vytváralo to isté iba pre iný druh obsluhy alebo iný kanál, ako to my v banke voláme. A preto sme sa dohodli, že je to vlastne dlhodobo hlúposť, lebo chceme, aby my ako banka a náš klient vlastne používali sme obaja to isté Georgia a veľmi transparentne ten klient vedel presne to, čo vieme my a nejakým spôsobom sme aj zatvárali tú informačnú asymetriu, keďže každá banka má svoje systémy, kde má o tom klientovi nejako veľa informácií a on potom klient niečo iné vidí a preto pre nás bolo dôležité, aby sme začali
v Georgii obsluhovať klientov v každom touchpointe, či príde na pobočku, bude tá obsluha v jeho Georgiovi, alebo bude volať na call centrum, tam otvoríme jeho Georgia, alebo ten jeho George je náš George a máme vidieť to isté a máme práve umožniť klientovi, aby si tie veci potom vedel urobiť aj sám. A veľa ľudí si k tomu došlo a práve preto vlastne George je tým najpoužívanejším bankingom v rámci tejto krajiny, ale veľa ľudí si k tomu zatiaľ ešte nedošlo a má rado, alebo má skôr zvyk toho, že príde na tú pobočku, aby si, neviem, urobilo platbu alebo niečo nastavilo a má určité bariéry, prečo doteraz tie vlastne veci nerobí spôsobom lepším pre neho. To znamená, že by si to urobil doma a na tú pobočku sa ani trepať nemusel. Takže a toto je niečo, kde pri každej interakcii on bude vidieť, že my to robíme v tom jeho Georgeovi, takže si to môže urobiť kľudne aj on sám. Takže to bola tá zmena, za ktorú sme sa vydali. Za tým ide aj vlastne veľké zjednodušenie toho prostredia pre našich našich pracovníkov a našich zamestnancov, pretože tie procesy na to, aby sme ich do toho George dostali, ich musíme zjednodušiť, musia byť príjemnejšie, rýchlejšie, na menej klikov, zrozumiteľnejšie, čo znamená, že ten náš pracovník sa nemusí učiť komplikované procesy, nemusí mať pol roka za školovanie, ale tie veci sú oveľa intuitívnejšie a vie oveľa viac času potom venovať práve tomu dôležitému a to je poradenstvo alebo rozhovor o finančnom zdraví našeho klienta, vlastne snaha o pomoc a identifikovanie toho, ako urobiť toho našeho klienta finančně zdravším. Myslím, že to je super, protože mě vždycky připadá, když jsem byl na pobočce v bance, tak vlastně mě ten bankéř nabízel něco, já jsem nevěděl, proč mi to nabízí. Takže pokud bych jako viděl to, co vidí on a vlastně věděl bych, proč jako se mnou takhle jako se baví, tak jako by mě to asi možná dalo větší důvěru vůči tomu člověku. To si myslím aj ja a musím povedať, že je pre mňa až prekvapivé, že vlastne skoro nikto to takto nemá, že v rámci nielen Európy, ale vlastne samotný Apple nás spomína ako showcase. Sme vlastne skoro jediná banka, ktorá bude alebo používa momentálne iPad ako jediný tool vlastne interakcie medzi bankárom samotným na všetko, čo on potrebuje a bankárom a klientom. To znamená, že my sa samozrejme primárne snažíme o to, aby obsluha bola dokonca v tom Georgeovi našeho klienta v jeho mobile, lebo to je to správne miesto, kde je to najintuitívnejšie, ale keď niekto, alebo niektoré veci sú komplikovanejšie a chceme to mať vo väčšom, tak potom na tom tablete našeho bankára vlastne tá diskusia prebieha nad ním, ale stále je to George toho klienta otvorený, ten desktopový a vlastne ten náš poradca nemá žiadne iné zariadenie, iba ten istý tablet a potom aj na všetko ostatné, čo v tej banke potrebuje. A toto je prekvapivo unikátne široko ďaleko. Rozumím. A to je ten business cíl, teda kam jde Česká spořitelna? Co to obsahovalo, co to znamenalo pro tu samotnou organizaci? Byla potřeba se nějak změnit, nebo už byla ready tady na tenhle switch? Potrebovali sme sa výrazným spôsobom zmeniť, pretože nejako sa nám stalo, že v takejto veľkej organizácii vznikne potom vrstva middle managementu časom, ktorí prestanú byť úplne obsahoví. A ja si myslím, že je to obrovská škoda, že tí ľudia majú pocit, že podstata je niečo manažovať a vlastne prestanú tým veciam úplne rozumieť. A toto je niečo, čo sme museli, alebo som musel na začiatku napraviť, pretože ja sám dostal životné lekcie, kedy som vlastne išiel z toho, že som bol CIO Slovenskej sporiteľne, začínal som od znova vlastne v startupe v tom čase, ktorý sme robili ako George. A z toho high level view som zase vstúpil do low level view a bolo to skvelé vidieť, akým spôsobom je nutné, aby bol človek stále v kontakte s tou realitou, vedel, čo sa deje, vedel, na čom tí ľudia pracujú, chápal tým problémom, ktoré majú. A keď vlastne sa stáva človek manažerom, mal by sa vystrihať tomu, že zrazu bude iba manažovať a tie veci prestane tušiť. Takže to je tá prvá vec. A potom dôsledkom tejto veci je, že vlastne v tej organizácii sa ti začne objavovať strašne veľa konzultantov, externistov, integrátorov a neviem koho. Čo je za mňa, vždy je dobré sa s niekým, alebo vždy to má pridanú hodnotu v správnom čase použiť externý support.
je ale hrozné, keď vlastne tvoja organizácia v nejakom momente už vie potom urobiť iba objednávku a všetko ostatné robia nejakí externí ľudia. A keď zrazu si chceš pritiahnuť nejaké nové riešenie do firmy a musíš si zaplatiť externého integrátora na to, aby ti to urobil, a to sú tie veci, ktoré sú pre mňa neakceptovateľné a sú znakom toho, že ti začína chýbať kompetencia. Takže veľa sme pracovali práve na tom, aby sme zase získali lídrov, ktorí sú v detaile a sú kompetentní a mimo toho, že majú teda tie ľudské kvality, tak stále im záleží na to, aby rozumeli toho kontentu. A druhá vec, aby sme vlastne získali naspäť to know-how v rámci našich tímov. Nech sme v tých oblastiach kompetentní a samozrejme používame stále externistov, ale za mňa je cieľ, aby externista bol doplnenie tej kapacity, ale to know-how a tých šikovných ľudí chcem mať ja u nás v dome. A to sa nám podarilo a medzičasom za posledné 2 roky sme viac ako 152 externistov insourcovali do organizácie a primárne vývojových, teda inžinierov a developerov, keďže to, čo vytvárame po väčšine, je software, lebo software sú riešenia pre našich klientov. Insourcovali znamená, že byli třeba pod agenturou a vy jste se domluvili s agenturou, jak je získat? Pod agentúrou dodávateľov sme mali a stále máme veľmi široké portfólio rôznych externých foriem spolupráce. A pre mňa je proste kľúčové, aby tí naši ľudia, alebo tí ľudia v dome vlastne rozumeli tomu riešeniu a mali sme v dome všetkých potrebných ľudí, ktorých potrebujeme na to, aby sme ho ranovali a rozvíjali. A keď potrebujeme niekde doplniť kapacitu, tak samozrejme poďme to urobiť, lebo na to je výborné použiť tie tretie strany. Ale je najhoršie, keď zrazu vybuduješ závislosť a proste zrazu sa ti stane, že máš človeka, ktorý možno niečo vie zanalizovať, ale nikto nevie z interných ľudí nič urobiť. No, tak to je. Já jsem byl právě v situaci, kdy takhle byli klíčoví lidi externí už 8 let pro tú firmu. To je presne naša... To je obrovské riziko. To bola presne naša situácia, kedy práve tí externí ľudia, oni sú to vždy veľmi šikovní ľudia, čiže, ale keď sú tam takúto dlhú dobu, myslím si, že už je to výrazným spôsobom na škodu. Okrem všetkých možných iných švartsystémových dopadov takejto spolupráce, ktoré sa samozrejme nedejú. A vím, že byl jednu dobu takový trend právě všechno dávat externě, my ty agentury a teď jako zase se ten trend obrací, že? No, mám takový pocit. Já si myslím, že to závisí trochu na stavu trhu a ten třeba 2018 byl trochu jiný než je dneska. A CFO Slovenskej sporiteľne v tom čase potom bol dlho Štefan Maj a povedal, že vlastne on v tej banke strávil strašne veľa rokov, už teraz je v dôchodku, ale stále je súčasťou našej dozornej rady, tak povedal, že za jeho života sa pravidelne stretáva s insourcing, s outsourcingom a ide to vo vlnách a jediné, čo je prekvapivé, že vždy to má pozitívny business case, takže to je super. Takže niečo na tom bude. Většinou vidím, že čím větší firma, tak tím začíná mít jako problém s prioritizací a taky s odtržením od zákazníka. Jak to je vlastně tohle v České spořitelně? Samozrejme, že aj my máme problém s prioritizáciou, ktorý sa snažíme riešiť, ale to nie je o tom, že by som to vnímal nutne ako, že máme problém, ale o tom, že keďže tá organizácia je obrovská, tak fakt paralelne robí na stovkách vecí. Práve preto si myslím, a my sme si prešli takým nejakým obdobím, kedy sme mali obdobie, kedy sme veľa investovali a ono to potom nie je nutne vlastne vyústi v to, že robíš zmysluplnejšie veci. Takže preto už niekoľko rokov teraz sme práve v tom období, kedy viac kohutiky uťahujeme a vlastne snažíme sa robiť práve iba tie veci, ktoré naplňajú tú našu stratégiu a prioritizovať tie správne veci. A som si istý, že v posledných rokoch sme sa k tomu výrazným spôsobom zlepšili, že veľmi nám záleží na tom, aby tie naše týmy robili na správnych veciach. Ale rozhodne sme ďaleko od nejakého optima, asi by som nemal recept na to, ako robiť prioritizáciu správne. Na druhej strane teraz vlastne
začíname novú stratégiu, keďže tie veci, ktoré sme si pred 4 rokmi povedali, že chceme, aby sa nám podarili, nám už teraz dobiehajú, ako som povedal, v tomto kvartále. A preto si nastavujeme na ďalšie obdobie vlastne smery. A tam sme sa dohodli ako banka, že proste máme jasné v tom, čo máme ako priority tej organizácie a budeme robiť popri nej veľa iných vecí, ale na týchto oblastiach nám naozaj záleží, aby sa podarili. Mně to přijde, jak hodně firm uvažuje o škálování růstu, tak tohle je trošku jako jiný mindset, spíš deškálování a efektivita vůči strategii. Ešte ja to volám fokus, hej, že, lebo práve čo ťa zabije, či máš komplexný projekt, alebo máš proste takúto organizáciu, zabije ťa to, keď nedáš naozaj fokus. A myslím si, že nedostatok peňazí alebo tá nejaká scarcita práve vedie k lepším riešeniam, ako keď tie týmy ich majú veľa. Že a práve preto niekedy potom strašne veľa vecí, keď máš na problém veľa ľudí, veľmi inteligentných, tak to vyústí tým, že je to riešenie prekomplikované namiesto tým a toho, aby bolo jednoduché a to the point. Takže nie vždy viac peňazí znamená lepšie riešenie a práve v tomto si myslím, že táto scarcity nás núti práve prioritizovať to podstatné a to je veľmi dôležité. Lebo ide nám o to, aby to, čo urobíme, napriek tomu, že sme technologická firma, ten samotný vývoj niečoho je iba jeden malý kúsok celej tej skladačky. Že keď si zoberieme riešenie ako money back, ktoré vlastne pri každej platbe vracia peniaze klientom, a to riešenie sme naimplementovali pred 4 rokmi, ale trvalo nám ďalšie 3 roky usilovnej práce, aby to riešenie používalo dostatočný počet klientov a tam už potom nejde o tú samotnú IT implementáciu, ale ide o to, že proste pozeráš sa na to, čo tí ľudia robia, snažíš sa to správnym spôsobom komunikovať, pracuješ s tými ľuďmi, ktorí si to riešenie neaktivovali, prečo, snažíš sa tie veci pochopiť a vylepšiť, aj že samozrejme do toho riešenia niečo dorobíš, aby to viac naplnili tie potreby toho klienta. Ale toto keď zabudneš, tak to končí tým, čo sa stávalo strašne veľa, verím, že sa to stále stáva strašne veľa veľkým organizáciám, že tí ľudia si ako podmienku successu dajú delivery riešenia do produkcie, čo vlastne znamená vôbec nič. Lebo tá hodnota začne vznikať až v tom momente, keď to riešenie prináša reálnu hodnotu tomu klientovi a medzi tým, že keď urobíš to delivery a tým, kedy to prináša hodnotu, sú niekedy roky usilovnej práce a niekto s tím musí žiť a zomierať. No a to by mě teda zajímalo, jak tohle se ve spořitelně řeší, že opravdu se potom dává důraz i na to, aby to opravdu ty lidi začali používat a poslouchalo se ten jejich problém a nebylo to právě mu to ukončení té delivery. A toto je niečo, s tým stále ešte bojujeme a je to jeden z podstatov, prečo sa snažíme teraz pracovať na nejakej vlastne, my to voláme, že Product Design Engineering transformácia tej našej časti organizácie, ktorá vyvíja riešenia do toho, aby tí naši ľudia, ktorí ich voláme product manager alebo product owner v minulosti, tak aby títo práve chápali to, že to nie je o tom, že niečo dodám do produkcie a odfiknem si to a idem robiť na niečom inom a nezaujíma ma, či to niekto používa alebo nepoužíva, nezaujíma ma, či to prinieslo nejakú hodnotu, ale práve chápali tie reálne problémy tých klientov a chápali to, akým spôsobom vlastne prinášajú tie naše riešenia tú hodnotu a vedeli pracovať s dátami, lebo tá organizácia je o tom, že keď niekto chce, tak vlastne máme obrovské kvantá dátových insightov, ale keď sa o to nezaujímaš, tak vlastne úplne to prestrelí tú hodnotu. No a tak a úplne ešte nemáme v tom urobený nejaký veľmi dobrý systém toho, že by sme to plošne dokázali podchytiť, ale myslím si, že práve tým, že prioritizujeme, vieme presne, ktoré oblasti sú pre nás dôležité a vieme, čo od nich očakávame, tak týmto sa snažíme vlastne tlačiť na tú organizáciu, aby robila veci, ktoré budú mať reálnu pridanú hodnotu a nebola to iba honba za delivery toho a niečoho iného. A tohle je možná docela změna i v té kultuře firmy, ne? Že dostat to od toho, že není to jenom delivery, ale o to, že mě zajímá, že to opravdu jako používá zákazník a něco mu to dává nějakou tu hodnotu. Jak si jako k tomu tohle přistoupil? Ešte stále pristupujeme, ako som hovoril, že nemyslím si, že sme to vyriešili.
A to, že je to za mňa dôležité, ja som videl napríklad pri tom, keď som dodával Georgia do vlastne 6-7 krajín tej skupiny, kde vidíš, že za rok vlastne tie týmy sú schopní vychrliť 6 rôznych funkcionalít a sa spýtaš, no OK, a teraz, ktoré sú tých 5 vecí mi povedz, že čo sa teraz zmenilo v tom živote tých klientov. A skúkáš a je tam, že OK. No, takže práve to je asi to dôležité preto pochopiť, že tá hodnota nevzniká delivery funkcionality hoci komu, ale vzniká práve potom tou prácou a analýzou a vlastne tým, že aby aj ten product owner chápal nielen to, že dodám ten produkt, teraz musím sa namakať, aby ten klient si ho aktivoval, ale potom, čo ešte stále tam tá hodnota prináša, stále ten produkt tomu klientovi tú hodnotu, ktorú má, aj že benefituje o 2 roky potom, čo ten produkt má stále z toho produktu, zaujíma to niekoho alebo nezaujíma a práve na toto máme práve teraz vlastne, ako som povedal, ten PD program, ktorý sa snaží upskillovať našich ľudí, aby na tieto veci mysleli a mali sme vlastne na všetky tieto veci, keď niečo začíname robiť, aj metriku toho úspechu, ktorá ale není, že je to delivered. Mm-hmm. Jak vlastně chceš dostat tenhle mindset jako k tým produktovým manažerům, které zmiňoval? Za mňa je to edukáciou, to znamená, že nám dlho chýbalo a vlastne Česká sporiteľňa bola veľmi odvážna v tom, že urobila s transformáciou do agilného spôsobu fungovania už v roku 2018 a bol to veľmi odvážny krok. Ale veľa vecí sa podarilo a musím povedať, že nikdy som nevidel tak dobrú spoluprácu medzi IT a biznisom, ako vnímam práve v rámci našich tribov a tie triby fakt žijú a nikto nerieši, kto je IT a kto je biznis, ale žijú tým našim klientom a tými problémami a tým, na čo sa sústredíme, takže to je tá skvelá vec, ktorá sa s tým agilom podarila. Čo sa nám ale nepodarilo, bolo úplne vlastne postavenie tých guild chapterov, volajme to akokoľvek, ktorí sa budú starať úplne o rozvoj tých našich ľudí a o to, aby vlastne bolo jasné, čo to znamená robiť si tú svoju prácu správne a čo to znamená, že keď si na tej práci alebo na tom jobe, ako sa máš rozvíjať a čo je vlastne tvoj career progression. Takže preto sme my vlastne postavili teraz na každú z tých oblastí, či je to teda product manager, alebo je to product designer, alebo je to engineer, vlastne centrálny tím, ktorý sa bude starať o ten rozvoj a upskilling tých našich ľudí, ale bude vlastne aj dozerať na to a robiť ten governance toho, že či ten svoj job robia naozaj kvalitne. Že a povedať im, že kde sú tie priestory na to, aby sa mohol rozvíjať a čo to potom znamená pre jeho kariéru u nás v našej organizácii. To zní jako hodně zpětné vazby k těm zaměstnancům? To zní jako hodně zpětné vazby, ale myslím si, že ja si stále myslím, že každý z nás sa nejakým spôsobom rozvíjať chce a to bol aj ten feedback, ktorý sme mi práve zo spätnej väzby od našich zamestnancov, ktorú pravidelne zbierame, dostávali, že tí ľudia nevedeli, že ako sa majú rozvíjať, čo je teda jeho development, nevedeli, aký majú career path, to znamená, že aké sú ich možnosti u nás v našej organizácii. A toto je jedna z tých vecí, ktorú to adresuje. Keďže pre nás je extrémne dôležité, že sme banka, ktorá má najviac vlastne zdrojov na to robiť správne veci a robiť skvelé riešenia pre našich klientov, ale nie všetky naše riešenia sú najlepšie pre našich klientov. A na to, aby sa to zmenilo, tak vlastne máme iba našich ľudí, ktorí to musia zmeniť a preto je extrémne dôležité, aby tí chápali každý jeden, ktorý v tom týme je, čo to v tej jeho danej oblasti, či už je to proste úver, alebo je to neviem, karty, alebo neviem čo to najlepší vlastne produkt znamená, aký je ten flow, ako vyzerá konkurencia a čo potrebujeme urobiť preto, aby ten náš experience pre našeho klienta bol absolútne ten najlepší na tom trhu. Pretože nám nič nebráni sa tam dostať, iba to, či naši ľudia vlastne sú schopní to urobiť. My jsme tady minule měli Vojtu Bořila a s tím jsme se bavili o tom, jak je super mít vlastně technologie a biznis pod jednou střechou, ideálně v jednom týmu. Je to ideálně. To se ani jinak nedá potom. Že sorry. Ideálně uvnitř těch lidí, jako kdyby v každém člověku. A
Ruku na srdce v těch organizacích někdy, když se bavíme třeba o vývojařích, tak ten biznis jim může být vzdálený přes hromadu pozic, product ownera, já nevím, ještě nějaký prostředníky. Tohle to znělo jako, že se to snažíte trošičku zase vrátit zpátky. Je to tak? Je to presne ako hovoríš. Si myslím, že ak existuje organizácia, kde business IT nie je dokopy, tak toto je iba ako apel. To je obrovská chyba. Že proste žiadna z technologických firiem na svete už nerozlišuje, čo je business a čo je IT. Že a banka je technologická firma. Povedzte mi jeden servis, ktorý dodáme tomu klientovi a nie je za tým nejaká technológia. Takže pre nás bolo veľmi dôležité to, aby sme trochu zjednodušili setup tých našich tímov, lebo fungovali sme v nejakých triboch, doménach a potom boli skvody, ale vlastne v tom jednotlivom skvode sme mali strašne veľa rôznych rolí a medzi tými rolami je vždy handover tej úlohy. Čiže sa ti stane, že máš product owner, ktorý ideálne teda chápe, čo ten náš klient potrebuje, aký je ten pain point a vníma, kde je stratégia banky a čo má odprioritizovať, na čom ten tým pracuje. Potom máš, ale u nás bol predtým Customer Journey Expert, ktorý sa snažil vlastne analyzovať to správanie toho klienta. Potom bol designer, ktorý sa to snažil nadizajnovať. Potom analytik, ktorý to analyzoval. Potom tam bol developer niekde, ktorý už vlastne dostal v Jira špecifikáciu a kodoval niečo, čo ani vôbec netušil, že k čomu je dobré. A to znamená, že absolútne sa obereš o brain potenciál toho developera priniesť pridanú hodnotu návrhu lepšieho riešenia pre toho klienta, keď funguješ takýmto chainovým spôsobom, kde to ide proste špecifikácie a potom on niečo dodá a vlastne mu je uprdele, že či je to urobené dobre, lebo tester to bude testovať a keď to nie je dobre, tak mu to vráti. A potom to nasadzuje service owner, vlastne v noci je tam nejaký problém a on sa s tým trápi, lebo niekto predtým urobil niečo zle. Čiže myslím si, že celý tento chain sa dá výrazným spôsobom zjednodušiť a keď má niekto startup, tak nemá ten luxus, že by mal toľkoto ľudí a prirodzene je to zjednodušené. Takže tí ľudia prirodzene majú väčší T-shape a nemajú taký level špecializácie a vlastne celý ten tým od začiatku do konca sa snaží vnímať, že na akom probléme robí a akú pridanú hodnotu pre toho klienta chce priniesť. A toto je niečo, čo aj my teraz meníme, aby sme v tom týme mali len role 3. A to znamená, že ten product owner alebo product manager, product designer a engineer a týmto spôsobom odstránili tie handovere, primeli to, že tí ľudia fakt všetci prispievajú aktívne k tvorbe toho najlepšieho riešenia, všetci vnímajú, čo to najlepšie riešenie znamená a potom sme to schopní vlastne efektívne a rýchlo aj dodávať. Uh-huh. Takže vlastně jako kdyby se snažíte ty skilly skondenzovat do 3 rolí, tak, aby se to víc blížilo tomu startupu, kde s prominutím všichni dělají všechno, protože musí. Je to presne super. A tím pádem je to rychlejší, jako to je přesně ta zkušenost, kterou... A za mňa to nie je len rýchlejšie, ale za mňa akože prečo by si mal vynechať developera pri tom, keď navrhuješ to riešenie, však on vie presne, ako to urobiť, možno aby to bolo oveľa rýchlejšie a čo všetko v tých systémoch má a mi to príde úplne logické, tento práve startupový spôsob a práve to prispieva k tomu, že to riešenie je lepšie, keď viac hlav sa zapojí do toho, akým spôsobom to riešenie urobiť. Já to musím doplnit, protože já teď vlastně vidím v realitě, kdy takhle se nám podařilo, tomu říkáme produktové tria, kdy se nám takhle podařilo dostat všechny 3 role na jedno místo ve stejný čas a prostě bavíme se o tom stejném problému. A není to jenom o té rychlosti, ale opravdu jako vznikají jako skvělé nápady a rovnou jako to jdou ověřovat. Jakože, že jako fakt jako zajímavé nápady, které dokážou rychle ověřit a dát do toho prostě do developmentu. A právě pro takovej startupový tým, já potřebuju ty lidi, kteří mají už takový mindset prostě ze začátku, otevřený těm novým technologiím, otevřený novým skillům. Hele, jsem sice programátor, ale já se rád dovzdělám o automatizovaném testování a tak dál. A teď jako kdyby... Za mňa, prosím ťa, toto je obrovská chiméra, že neviem prečo v našom regióne Strednej Európy sme sa dostali k tomu, že máme toto delenie, že skús v Amerike prísť do hociakej spoločnosti a povedať, že si programátor, ale vlastne neriešiš to, že to riešenie tvoje ide do produkcie v
o ďalšie 3 sekundy a čaká, že tam bude nejaký tester, ktorý ti niečo otestuje. A to je jedna z vecí, prečo veľa z našich IT firiem má brutálny problém sa dostať na US market a dodávať tam nejaké služby, lebo tam je prirodzené očakávanie, že práca inžiniera je, že zobere si problém a končí to tým, že funkčné riešenie, stabilné, dodáva do produkcie automatizovaným spôsobom o 3 sekundy po tom, čo ho dokodoval. Hej. Takže toto je práve, že my sme prišli nejakou extrémnou špecializáciou, ktorá možno nie vždy asi, v nejakom čase asi bola dobrá, ale teraz vnímame to, že už to asi nie je úplne ono. Hej, že až s príchodom AI ešte to dostane úplně jiný kick. A já právě tady tohleto vnímám ve firmách, že ti lidi dost často říkají, tohle není můj job, tohle není moje specializace, jo, já tady nejsem. Tady jsem to odezdal. A je zajímavý právě, jak zmiňujeme ty startupy, tam jako všichni opravdu jako dělají takhle dohromady v jedné místnosti, protože je tam asi ta motivace, že prostě ten produkt chceme, aby byl dobrý, protože jinak za 2 měsíce nemáme výplatu. A potom jako čím větší firma, tak tím se to jako začíná specializovat, že prostě jako proč se tohle vzniká, jo? Je to strašně zajímavý. Že to je právě ta scarcity, která si myslím, že jako som o nej hovoril pri tej prioritizácii, je to možno tá správna vec, lebo niekedy robiť, alebo stále, ja som úplne presvedčený o tom a videl som to v živote veľakrát, že robiť menej veci správne má oveľa väčší impact, ako proste, keď robíš strašne veľa vecí, ale potom nesústredíš sa na to, či to reálne pridáva tú hodnotu. Takže myslím si, že práve ten startup kvôli tomu, že má málo zdrojov a ide mu o prežitie, tak tým ľuďom na tom extrémnym spôsobom záleží. My asi nevieme urobiť to, alebo nechceme ani nastaviť tým ľuďom to, že by sme sa mali bať o prežitie. To asi u nás práve jedna z našich výhod, prečo ku nám ľudia idú, to, že máme 200 rokov stability a vlastne minulý rok sme ho slávili ako Česká sporiteľňa, ale stále si myslím to, že budú pracovať tí ľudia na menej veciach a budú tam mať práve tento mindset toho, že to najdôležitejšie je fakt priniesť tú reálnu hodnotu, tak to je tá správna vec pre nás. Takže říkáš, že tvoříš teď z IT České spořitelny startup. Aby som asi nepovedal, no to sa bohužiaľ ako strašne každý enterprise si hovorí, že aký by chcel byť strašný startup. Tá banka prirodzene má strašne veľa procesov, ktoré úplne tam ten mindset toho startupu nedávajú. Na druhej strane si myslím, že áno, naše týmy by mali mať čo najviac tú mentalitu toho, že im ide o to podstatné a úplne sa nenaháňame o tom, že či dodajú 70 vecí alebo 20, ale radšej nech dodajú 3 veci, ktoré pre toho klienta budú pridanou hodnotou. Docela zaujalo, když vlastně sleduji velké firmy v minulosti. Když si člověk jako takhle vylistuje fakt ty velké firmy, co má třeba Nokia, Kodak, kde prostě jako Kodak měl jako většinu trhu prostě ve svém jako oboru. A stejně jako teď už jako mladí lidi vlastně neví, co to je za firmu. A že oni jako docela často končili na tom, že právě měli mnoho zdrojů, hodně jako vymýšleli, ale vlastně potom jako často ty i nápady jako zabili, protože si řekli, tohle by kanibalizovalo náš trh. Možná, jak jsme se před chvíli bavili o AI jako ve vyhledávání, že jo, pro Google, že vlastně to jako kanibalizuje jejich trh, ale jakože oni si to tam připustili a prostě řekli, jako nebudeme dělat třeba tu digitální jako fotky, ale budeme, teď mluvím o tom Kodaku, ale budeme dál jako fungovat v klasickém jako filmu. Mě by zajímalo, jak Česká spořitelna k tomuhle přistupuje, jestli má nějaké R&D jako oddělení, kde se jako hledají nové nápady, něco, co je úplně jako mimo, něco ještě dál, a co bude jako v budoucnu jako to, co bude přinášet ten zisk pro akcionáře. Myslím si, že u nás asi týmto spôsobom celkom nejdeme, lebo máš úplnú pravdu a každá organizácia v rámci vlastne svojho života sa asi dostane do toho bodu, keď si začne ochraňovať tie veci, ktoré jej vynášajú a niekedy to môže ochraňovať až do toho, že ju to vlastne zabije. Že si vlastne úplne nevšimne a mysne tie trendy na tom trhu, ktoré sú pre ňu ohrozujúce. A my vychádzame ale z trochu inej perspektívy, že pre nás je asi že my sme dlho, alebo nevždy sme mali ako Česká sporiteľňa obdobie na tom trhu, kedy nám išlo o
o finančné zdravie toho klienta. Mali sme určite obdobie, kedy veľa tých našich, kde sme asi stratili trochu sever a preto je vlastne veľa klientov, ktorí v minulosti boli klientami Českej sporiteľne a majú zlé skúsenosti, lebo tá banka možno bola v nejakom čase extrémnym spôsobom chamtivá. Ale Česká sporiteľňa dnes je iná a do budúcnosti sa práve chceme my riadiť tou našou severkou a tomu, že keď úprimne budeme pomáhať zlepšovať finančné zdravie našich klientov a náš klient sám vlastne uvidí, že v jeho živote môže dosiahnuť na ciele, o ktorých možno ani nerozmýšľal, alebo že málo z nás sa vôbec si robí akýkoľvek finančný plán na svoju budúcnosť, že je veľa oblastí, o ktorých sa bežný človek nezamýšľa v súvislosti s peniazmi a není vlastne ošetrený na hlavné rizika, ktoré môžu prísť do jeho života, ktoré mu fakt potom pokazia alebo zrujnujú, ako by sme mohli povedať, život. A dalo by sa tomu ľahko predísť. Takže vtedy my bereme, že budeme získavať veľa klientov, ktorí nás budú mať radi dlhodobejšie. A my sa práve musíme postarať o to, aby naše produkty boli tie produkty s najlepším zážitkom a boli férovo naprajsované, aby klient nemal dôvod vlastne utekať niekam inám. A to je tá naša stratégia. A myslím si, že táto nám dlhodobo nás dovedie práve k tomu, aby sme tu ešte možno tých 200 rokov boli, lebo to naše poslanie, ktoré máme, má 200 rokov a je to jedinečné v rámci toho, že tá Erste vlastne a Sparkassen, ten model celý bol založený s tým, aby sme pomáhali tým našim vlastne klientom. Bolo to založené kňazom, ktorý mal tú dobrú chuť a vôľu pomôcť. Takže na toto by sme chceli naviazať a samozrejme, ale veľmi pozorne sledujeme našu konkurenciu a nielen, že sa veľa od nej učíme, ale samozrejme nám pomáha robiť tie naše produkty pre našich klientov lepšie. A je to ten impuls, kde sa chceme vyhnúť tomu, že premeškáme niečo dôležité. Takže. Jako 200 let, to je opravdu dost, to by mě zajímalo, kolik ještě firm vlastně existuje po 200 letech. To bych chtěl vidět tu statistiku. Je tam nejaká štatistika, že práve s tým, jak sa ten svet mení a čím ďalej dynamickejší, tak ten lifetime tých firiem je kratší a kratší vo všeobecnosti. A je nějaká taková bomba, která se blíží vlastně do bankovnictví, která jako může ten trh úplně rozhodit? Určite AI bude nejaká bomba, ktorá sa blíži nielen do bankovníctví a zmení strašne veľa. A preto je tento trend pre nás dôležitý, aby sme ho správnym spôsobom využili. Dokonca nie len, že by sme ho zachytili, ale aby sme ho využili aj v náš prospech. A určite pre nás veľkou inšpiráciou Revolut ako paneurópsky hráč, ktorý práve nám dokazuje niečo, čo je my možno ako skupina máme relatívne neúplne zle podchytené, a to je, že máme ekosystém George, ktorý funguje cross všetky trhy, takže aj ten Revolut funguje cross trhy, on ich má ďaleko viac ako skupina Erste. A na druhej strane naša pozícia na tých trhoch je trochu iná ako toho Revolutu. Takže to je niečo, čo veľmi pozorne sledujeme. Vnímame to, že v budúcnosti sa nedá úplne prešetriť, ale musíme sa pozerať na to, ako ľudia s tými prostriedkami budú nakladať a budú ich investovať. Takže investície sú teraz veľká oblasť, ktorá môže všetkým pomôcť, ale vnímame to, že s investíciami prichádza riziko, špeciálne v tomto období, kedy veľa ľudí má pocit, že tie investície fungujú až too good to be true, takže možno príde nejaká korekcia. Napadá něco k tomu AI, Martine? To je specializace? Něco? Moje? Myslím, že AI by měl být specializace všech, jakože upřímně. Já si furt myslím, že je to trend, který nejde ignorovat. Přistupujete nějak takhle k tomu aj v České spořitelně? Absolútne pristupujeme úplne od začiatku. Boli sme vlastne prvá banka
v regióne vôbec, ktorá vlastne nasadila mnohé technológie. Ako prvý sme úplne pristupnili vlastne ChatGPT našim zamestnancom, aj keď nie priamo z OpenAI, ale vnímame to ako trend, ktorý, ako si povedal, nejde ho ignorovať a bude meniť strašne veľa a vidíme to, že ten vývoj je tam extrémne rýchly a aj to, čo si teraz myslíme, možno, že ešte úplne nefunguje, tak do 3 rokov bude úplne inak, keď si iba aproximujeme to, kam sa to za tie posledné 3 roky dostalo. Takže je to za mňa, keďže ja mám rád zmeny, je to za mňa skvelé a je tam s tým spojená obrovská príležitosť. Nie len v bankingu. My dost často se bavíme na té úrovni vlastně working levelu a lidí, používání, co v managementu, na úrovni třeba, kde se pohybuješ ty. Že ja si nepoznám skoro nikoho, kto by AI nepoužíval. A to ako nemyslím iba v managementu, ale myslím aj vlastne pre súkromné veci. Že, dokonca práve som sa vrátil z dovolenky a začal som konverzáciu s chatom GPT o tom, že chcem ísť do Vietnamu a skončil som v Indonézii. Takže ja som v tomto... Nechám si poradiť. Nechám si poradiť. Takže a myslím si, že to funguje skvelé, ale čo možno ešte všetci trochu podceňujeme a v managementu obzvlášť, že vlastne s tým ChatGPT vlastne prichádza brutálny tvoj strategický poradca, ktorého máš dostupného kedykoľvek, a ktorý má znalosť skoro z celého sveta o všetkých problémoch. Takže so správnym promptovaním ti to vie strašne veľa pomôcť vôbec v zamýšľaní sa nad vecami, ktoré sú dôležité a ktoré by si mohol pomôcť a navedieť ťa to na tie správne cesty a vlastne niekedy je úplne asi najdôležitejšie mať tie správne otázky a potom to dokáže dávať úplne neuveriteľné odpovede, ktoré ťa posunú v managemente. Vím, že ty jsi říká, že efektivita je něco, co tě velmi baví. A teď, když se bavíme o tom AI, tak jaký to vlastně bude mít dopad na třeba, pojďme se bavit o té české spořitelně, pro českou spořitelnu a pro lidi české spořitelně. Lze jako zefektivnit i pozice? Rozhodne lze, že to je... My sme není úplne takí, máš veľa firiem, ktoré hneď ako prišlo to AI, tak ako nahradí to 15%, 20%, neviem čo percent ľudí. A už sú KPIčka na to. A všetci ako hneď si dali nejaké KPIčka. My samozrejme vnímame, že je to trend, ktorý sa nedá ignorovať a tá technológia už nám bránia viac ľudia, ich chuť na tú zmenu a ako tá samotná kapabilita toho AI. Tá AI už je dosť dobrá na to, aby nám pomohla zautomatizovať veľmi veľa vecí v rámci tej organizácie a vnímame, že automatizácia plus teraz podporená tým AI a agentami nám pomôže práve veľa z tých jobov transformovať. Takže kým vlastne v minulosti niekto niečo spracovával, tak v budúcnosti sa jeho job zmení na to, že bude vlastne dozerať na toho agenta, či to spracováva takým spôsobom, ako má, v dostatočnej kvalite, alebo niečo musíme trochu dotunovať, aby sa tam tá kvalita vlastne zdvihla. Takže bude to viesť k transformácii viacerých jobov. My to očakávame a dokonca aj my máme na to nejaké KPIčka, ale ideme evolučne, ale zase to neznamená, že na to nemá. Je to jedna z našich top priorít rozhodne pre tú organizáciu a na tento rok sme extrémnym spôsobom bold, by som povedal, že k tomu, ako AI chceme v organizácii rozšíriť a čo to má priniesť. To musím jako podtrhnout, jak říkal, že vlastně už ten člověk to nespracovává, ale spíš na to dohlíží. Já jsem teď hrál z Google Antigravity, kde to jako krásně vytváří kód a vlastně vytvořilo mi to krásnou webovku. Já jsem se jako fakt jako kontroloval, jestli to tam nepíše kraviny a aby to jako nebylo úplně jako neefektivní a mimo. Takže přesně do té druhé pozice jsem se dal a vlastně jako dost mi to ulehčilo jako vytvořit tu webovku, musím říct. Že práve aj pre tú tvorbu tých riešení tak v každej stage to AI už vie teraz priniesť obrovskú hodnotu. Že? Mě by zajímalo,
Teď budu trošku možná ještě dál od AI. Jaké vlastně bylo pro tebe nejtěžší rozhodnutí za poslední rok, které si musel udělat? A teď nemyslím teda, že se škrtl Vietnam a jel se do Indonésie, ale spíš to pracovní. Čo na to zatiaľ asi nebudem vedieť úplne odpovedať, lebo jedna z nedokonalostí, ktoré máme, že mám krátku pamäť. Takže ja vlastne veľa vecí z minulosti veľmi rýchlo zmažem. A druhá vec, že veľa vecí vnímam, že nejako nemám problém robiť rozhodnutia, nepripadá mi to ťažké, lebo som inšpiroval sa v minulosti vlastne Bezosom z Amazonu, keďže do určitej miery mi je veľmi sympatická kultúra Amazonu. Bol som v tej firme viackrát a ste všetci v tej organizácii sú strašne milým spôsobom brainwashed, takže nemôžeš byť v Amazone a pracovať pre nich, keď ťa takto nevymýjú, proste nevrazia ti tú kultúru Amazonu do teba. A je to v každej interakcii, proste vnímaš úplne jasne, kto pracuje v Amazone. A tam som sa inšpiroval tým, čím sa riadi on a čo si myslím, že je veľmi dôležité. A to je, aby si robil rozhodnutia rýchlo, pretože veľmi málo z rozhodnutí je také, ktoré sú nezvratné, ale je oveľa horšie, keď vlastne prokrastinuješ to rozhodnutie a urobenie toho rozhodnutia. Preto nevnímam väčšinu rozhodnutia ako ťažké, lebo si myslím, že je nutné sa vydať na nejakú cestu. Na tej ceste sa veľa vecí naučíš a možno potom to rozhodnutie zmeníš, ale budeš oveľa múdrejší, ako keby si to rozhodnutie neurobil a iba tam vlastne poskakoval na mieste ďalšie mesiace a v takéto veľké organizácii sa niekedy stáva, že aj roky. To je skvělá rada. Takže vlastně neprokrastinovat to rozhodnutí, ale udělat ho vlastně co nejdřív. A to je ináč trochu v rozpore s Agile, ktorý hovorí delay decision do posledného možného momentu. Čiže asi co nejdřív, ale kľudne ho môžeš delay do toho posledného momentu, kedy je to pre teba dôležité to rozhodnutie urobiť, ale fakt si myslím, že nemali by si to nafúkovať, lebo je to oveľa lepšie z mojej skúsenosti sa rozhodnúť nesprávne a potom to zrevidovať, ako sa nerozhodnúť a poskakovať. Tak já ti moc děkuju, Martine, za tuhle radu a rovnou i děkuju za to, že byl u nás v podcastu a doufám, že se zase někdy uvidíme, že k nám někdy zavítáš. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, ďakujem za pozornosť všetkým na online, snáď sme ich nenudili a díky moc. Rád. Měj se hezky. Čau. Ahoj.